Ahoj, som Juraj Kerhat, konzultant spoločnosti Pitasel a v tomto videokaste by som vám rád ukázal niekoľko možností, prípadne nedostatkov pri používaní elektronického bankovníctva Banky Komerční banka Bratislava. Hneď na začiatok by som rád zvýraznil, že existuje pomerne ľahko zapamätateľná adresa ebanking.coba.sk a, a teda používateľ sa nemusí preklikávať na elektronické bankovníctvo priamo zo stránky komerční banky. Trochu škoda je, že neexistuje presmerovanie z HTTP na HTTPS. Ak teda používateľ neuvedie celú adresu aj z HTTPS, tak stránka sa mu nezobrazí. Ďalšia vec, ktorá mi chýba, je prihlasovací formulár priamo na úvodnej stránke. Pre prihlásenie slúži tento odkaz. Tiež je škoda, že tento text nie je takisto riešený ako odkaz, je to len obyčajný text. Až keď kliknem na túto šípku, až vtedy sa mi zobrazí prihlasovací formulár. Po prihlásení sa klientovi zobrazí stránka so zostatkami na účtoch, čo je pre každého klienta dosť podstatná informácia. V ľavej časti stránky sa nachádza hlavné menu, ktoré sa mi zdá byť trošku neprehľadné a trošku zvláštne mi príde to, že obraty, respektíve pohyby na účte sú tu nazvané ako správy. Ak teda chcem zadať príkaz na úhradu, vyberiem si ho z ponuky nových správ a kliknem si na odkaz vytvoriť novú správu. Zobrazí sa mi formulár, v ktorom Uh, všetky povinné polia sú označené hviezdičkou. Táto hviezdička si myslím, že mohla byť ešte zvýraznená červenou farbou. Skúsim odosla odoslať prázdny formulár. Uh, Očakával by som, že nad... Uh, formulárom sa mi zobrazí uh, informácia o tom, ktoré polia sú povinné a ja som ich nevyplnil, prípadne ktoré som vyplnil nesprávne. Uh, takisto by som privítal, keby tieto polia boli uh, zvýraznené aj vo formulári. Uh, takáto informácia sa tu síce nachádza, ale je uvedená až pod samotným formulárom. Výborná vec na tomto formulári je napríklad to, že je možné vybrať si z predefinovaných príjemcov a vtedy sa automaticky vyplní číslo účtu a kód banky. Takisto je skvelé, že pri zadávaní sumy je jedno, či, zadám, či oddelím koruny od halierov bodkou alebo čiarkou. Je možné si vybrať konštantný symbol z číselníka. Trochu sa mi zdá chybné z pohľadu používania, že je tu hviezdička pri prečísli účtu, pričom tento údaj nie je povinný. Keď dám uložiť na podpis, zobrazí sa mi informácia o tom, že správa bola uložená a môžem ju nájsť v histórii odoslaných správ, ktorú, ktorú nájdem v ľavom menu. Je tu zoznam všetkých teda odoslaných správ za obdobie jedného roka. Môžem si zobraziť detail správy, ktorú môžem schváliť, editovať, prípadne odmietnúť. Chýba mi tu možnosť tlačiť túto správu. Ak mám záujem nejakú správu vytlačiť, musím sa vrátiť do histórie a tam zadať do tohto poľa číslo prípadne čísla tých správ, ktoré chcem vytlačiť. Ak nejaký používateľ má problémy s týmto internet bankingom, s používaním tohto internet bankingu, je skvelé, že je tu návod na obsluhu služby internet banking. Tento návod je dostupný na jedno kliknutie a zobrazí sa v novom okne. Takisto je skvelé, že možnosť odhlásenia je dostupné na jedno kliknutie. Ďakujem za pozornosť.